mamu, aj pre tvoju. Mama moja, prepáč, že som k tebe zlý. Ďakujem ti za všetko, čo pre mňa v živote robíš. Musíš sa niekedy za moje činy hanbiť, počúvať na mňa reči, výmysly a polopravdy. Ďakujem za všetko, že sa o nás staráš. Oceňujem tvoju veľkú lásku, ktorú mi dávaš. Prepáč mi, že niekedy nezaplatím nájomné. Víš, jak to chodí, potrebujem love. Sľubujem, že keď zarobím, tak ti všetko kúpim. Jediná žena na svete, ktorú ja najviac ľúbim. Si moja hviezda, ktorá v mojom srdci bude žiariť. Ja som tvoj syn, ktorý ťa ľúbi a bude ťa chrániť. V mojom živote si stále človek číslo 1. Aj keď som dlho preč, tak dobre víš, o čo sa jedná. Aj keď sa neozývam, viem, že sa ti mami darí. Si silná žena, ktorú v živote nič nezastaví. Ďakujem za všetko, že si ma vychovala. Ďakujem za tie ťažké chvíle, mami, keď si pri mne stála. Je toho strašne veľa, čo si pre mňa urobila. Ďakujem mojej mami.